SME HIS Automation International v Shenzhen v Číne. 15 rokov skúseností v oblasti priemyselnej automatizácie. Toto je náš OFF Flying Lease nalisovanie. Vložte flexibilné alebo pevné kolíky konektorov do PCB. Nie je potrebné spajkovanie. Prijíma vysokopresný systém snímania tlaku. Zobrazenie tlaku v reálnom čase. Spoľahlivý a ľahko ovládateľný. Poskytujeme prispôsobené riešenie. Vítame váš dopyt.